Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes som si pre vás pripravila mojich top 10 z korejskej skincare súčasnú. Hovorím súčasnú, pretože stále objavujem nové produkty, nové značky, skúšam, testujem a každý mesiac nájdem nejakého nového obľúbenca, takže o 3 mesiace tá moja top 10 bude vyzerať úplne inač. Korejská kozmetika zažíva teraz obrovský boom a myslím si, že už asi každý sa stretol aspoň s jedným produktom z korejskej kozmetiky, vidíte to všade. A ja korejskú kozmetiku používam možno už aj 8-9 rokov. Začala som používať v čase, keď ešte to nebol taký veľký boom. Na Slovensku boli možno 2 e-shopy, možno 2 také menšie e-shopy, ktoré naozaj predávali tú skincare korejskú. A v tom čase ešte veľa ľudí, keď ste im povedali, že korejská skincare, hneď povedal, nie, to je to isté ako čínske, to bude nekvalitné, to bude fuj. Ešte stále v tom čase boli takéto predsudky voči tej korejskej skincare. A keď sa pozrite o niekoľko rokov ďalej, že teraz je to taký boom a každý to chce, tak je to obrovská zmena teraz na každom kroku. Už máte nejaký krok v úvodzovkách, máte nejaký e-shop s korejskou skincare, ale to je dobré, mám odkiaľ kupovať a som rada, že sa tu dostávajú aj nové značky, nielen také tie staré, aj keď tie staré, ako Misha, Benton, Tony Moly, Holika sú fajn, oni sú všetky fajn, ale ja rada skúšam aj nové značky, takže je skvelé, že aj tie nové značky sa tu dostávajú. Snažila som sa vybrať z každého druhu jeden produkt a tak sa mi to ako tak podarilo. A začnem s odličovaním, pretože odličovanie je pre mňa základ skincare. Pokiaľ sa neodličíte, nedáte spletí všetku tú špinu, make-up dole, tak potom všetko, čo sa dáte na vrch, je podľa mňa zbytočné. A perfektný odličovací produkt sú tieto produkty od Banila CO Clean It Zero. Majú ponuke 5 rôznych druhov. Rúžový je original, zelený revitalizing, moja angličtina, modrý je purifying, žltý nourishing a potom je ešte jeden zelený 3 acid peel. Ten obsahuje aj kyseliny AHA, BHA aj PHA. Je to odličovací balzam, ktorý perfektne rozpustí make-up, nie je veľmi masný na pleti, tak ako olej, a perfektne sa zmýva z pleti, takže toto budete milovať. A dokonca je to skvelé aj pokiaľ máte masnú pleť, suchú, pre všetky typy pleti, napríklad modrý je pre citlivú pleť. Skvelé odporúčam, ten iný zelený, ktorý tu momentálne nemám, ten je napríklad aj s kyselinami, čiže robí aj exfoliáciu, naozaj perfektné. Za mňa, keď sa tu nakúpite, tak naozaj uznáte, že nepotrebujete žiaden iný balzam na odličovanie alebo iný odličovací produkt, vlastne zbavenie sa make-upu, toto vám naozaj asi bude stačiť. Ale ako všetci vieme, korejská kosmetika, základ je double cleansing, čiže dvojfázové odličovanie alebo dvojkrokové odličovanie. Takže jedno je s olejom alebo s balzamom a potom ide penové odličovanie. A ja som teraz objavila nový čistič. A je to penový čistič od Neogen. Možno ste ho už videli u mňa v nákupoch a novinkách, no nie, možno určite. A tento obsahuje dokonca aj skutočný zelený čaj vo vnútri. Majú rôzne verzie a ozaj skvelý, vytvára ozaj veľmi hustú penu. Naozaj stačí jedna pumpička, ja som si prvýkrát, keď som dávala, dala som tri pumpičky, lebo sa mi zdalo, že nejak málo odtiaľ ide, ale nie, stačí jedna pumpička a naozaj vám to bude stačiť na celú tvár, krk a dekolt. Skvelé, perfektne zbaví pleť masnoty, ešte tých zbytkov make-upu, ktoré tam ostanú po odličení. A zároveň tú pleť nevysušuje. Ja sa svoju skincare neviem predstaviť bez dobrej exfoliácie, ale tým, že mám aj citlivú pleť, tak hľadám stále produkty, ktoré aj tú pleť exfoliujú a je to zároveň aj viditeľné, ale zároveň, aby mi ju nepodráždili. A minulý mesiac som objavila toto. Je to značka Farmstay. Je to Real Green Tea Deep Clear Peeling Gel. Je to niečo na štýl enzymatického peelingu a ono, keď sa dáte na pleť, tak robí takéto akoby hrudky, hrudku je to. Je to ozaj veľmi zaujímavý produkt. Treba to vyskúšať, ale prisahám vám, toto je ihneď glass skin efekt. Glass skin efekt, bez toho, aby mi to podráždilo pleť. Neviem, ako je to možné, neviem, aké čary sú vo vnútri, možno nejaká temná, možno nejaké temné sily tam budú asi nejaké. Ale prisahám, že toto je pecka. Ja dám za toto ruku do ohňa. Majú ešte z toho aj inú verziu, žltý obal. Ten je asi možno už silnejší, pretože tento je calming a moisturizing, tam ten, neviem,
aký druh sa jedná, ale keby ste náhodou videli Nestek tento, tak majú ešte aj žltú verziu. Na mňa pecka, ja som sa do toho neskutočne zamilovala. A mám tu tento nový produkt, ktorý ste mohli vidieť na kopoch novinkách, aj to značky Nacifik. Ako vidíte, vo vnútri plávajú takéto lístočky z nechtíka lekárskeho. Je to veľmi príjemné, hydratačné. Nie je to úplne najhydratačnejší toner, ktorý som mala. Mala som aj hydratačnejšie tonery. Ale mne napríklad na moju masnú pleť úplne tá hydratácia, teraz vidím, že nejak slnko sa nám rozsvietilo, úplne tá hydratácia, ktorú poskytuje mne na môj pleť, úplne stačí. Také svieže, teraz na leto je to akurát takéto fresh, osvieži to, zároveň hydratuje. A teraz ide na rad sérum a to som sa naozaj nevedela rozhodnúť, pretože mám tu viac skvelých sér, ktoré sa vám chcela ukázať, ale ukážem vám moje najobľúbenejšie C-čko, pretože C-čko je naozaj účinná látka, ktorá vie na pleti urobiť toho, nie že najviac, ale veľmi viditeľne ju dokáže aj rozžiariť, aj zmierniť pigmentové škvrny a naozaj, keď človek používa C-čko, tak tá pleť je taká krajšia a za celkom krátke časové obdobie a konkrétne môj obľúbený produkt z korejskej kozmetiky je značka Tone 28 a je to sérum T2, ktorý obsahuje ascorbyl glucoside. Nepíše tu, aká je tu koncentrácia, ale je to dostatočne na to, aby bolo vidno účinky v priebehu 2 týždňov. Určite uvidíte prvé účinky, môžete používať aj ráno, aj večer a dokonca na moju citlivú pleť je to dostačujúce, nie je to veľmi silné. Na mňa super sérum a Tone 28 majú viacero takýchto sér, ktoré sú naozaj že veľmi dobré, veľmi kvalitné. Je mi naozaj ľúto, že o tejto značke sa tak málo hovorí, že nevidím ju u iných báb, ktoré by ju skúšali a trošku dostali do povedomia, pretože to podľa mňa veľmi kvalitná značka, takže ja vám ju budem nejaký čas trošku omierať dookola, aby sa vám dostala do povedomia táto značka, pretože ja dám za ňu ruku do ohňa, je perfektná. Čo taktiež veľmi zbožňujem, okrem platených masiek, sú aj takéto polmesiačiky pod oči, pretože keď sa niekedy ráno zobudím a vyzerám ako zombie, toto mi veľmi pomôže. Odporúčam si to nechávať v chladničke a ja som si veľmi teraz obľúbila tieto hydrogelové náplasti pod oči od značky Heimish Bulgarian Rose Water. Tieto sú dokonca rozpustné aj vo vode, takže viete ich rozpustiť vo vode a je to také ekologickejšie. Obsah ružovú vodu, skvelé. Zjednotia ten tón pleti, vyhľadia to očné okolie, mierňa trošku opuch. Za mňa super, vyskúšajte to a odporúčam naozaj nechať si to deň predtým v chladničke, až ten chlad potom vie ešte lepšie zmierniť ten opuch. Za mňa must have. A kto si teraz pomyslel, že rozprávaš o korejskej kozmetike a kedy nám tu ukážeš platené masky? Teraz vám tu ukážem platené masky a tu opäť bola u mňa veľmi veľká dilema, ktoré vám tu ukázať, pretože podľa mňa každá jedna platená maska od Korejcov je topka. Nenašla som jednu zlú korejskú masku, naozaj prisahám, ale ukážem vám tu moju top stálicu a to sú tieto masky od Holika Holika. Pure Essence Morning Mask Green Tea. Viem, že som ich tu ukazovala už veľakrát a ešte ich to aj veľakrát uvidíte, pretože ja si ich neviem vynachváliť. Sú to masky, ktoré sú na ráno, sú na 1 minútu, ale ich hneď urobia. Oni vás premenia z zombi na človeka. Pokiaľ by ste chceli, môžete ich použiť aj pri večernej rutine, môžete si nechať aj dlhšie pol hodinku, to nevadí. Len ide o to, že tá látka, ktorá tam je obsiahnutá aj za tú 1 minútu, z vás dokáže urobiť človeka. Takže stačí 1 minúta ráno, keď sa ponáhľate, nemáte čas, buchnete si to medzi tým, ja neviem, si umiete zuby, potom dáte dole a idete ďalej. Skvelé masky, toto je už moje druhé balenie, určite nie posledné, dúfam, že to neprestanú vyrábať, lebo ak áno, neviem, čo budem robiť, budem musieť potom zháňať niečo iné, ale zatiaľ som nenašla iné platené masky, ktoré by boli 1-minútové na ráno. Čo je taktiež perfektná vec a také malé must have, pokiaľ sa vám sem tam objavujú nejaké pupáčiky, bubáčiky, takéto náplasti na akné. Ja vám prisahám, že toto je zázrak. Nie doslova, neberte ma naozaj, že doslova, pretože zázraky neexistujú. A určite od toho nečakajte to, že keď sa dáte na pleť, tak ráno vám to zmizne, ako by tam výražka nebola, tak to nefunguje. Ono vám to rýchlejšie zahojí tú výražku, funguje to perfektne, bude menšia, menej začervenaná a rýchlejšie sa zahojí. Ja tu ukazujem konkrétne tieto od Cosarex, ale napríklad oni majú ešte čiernu verziu, ktorá tie náplasti sú tenšie a môžete ich nosiť dokonca aj cez deň. Je to trošku hrubšie, takže viac z toho vysajú. A
Nehovorím len o tejto konkrétnej značke, je aj veľa iných značiek, ktoré viete vyskúšať, ale celkovo tento produkt je perfektný. A pokiaľ sa vám sem tam robia nejaké bubáky, tak naozaj toto je ďalšie master, ktoré by ste mali mať doma v zásuvke. Budem pokračovať denným alebo nočným krémom, to je v podstate jedno, tento konkrétne môžete používať hocikedy a je to taktiež u mňa novinka, je to značka Nature Republic Ginseng Royal Silk Emulsion. Je to emulzia, čiže je to niečo ľahšie ako krém, ale stále tomu používate vtedy, ako sa používa krém. Je to veľmi ľahké, obsahuje to ženšen a je to skvelé. Veľmi to pripomína krémy od myši, tie slimačie, to, ako sa to správa na pleti, to, ako to pôsobí na pleti, ale toto neobsahuje slimak, to obsahuje ženšen. Mne je ťažko mi opísať vám, aké je to príjemné na pleti, ako táto pleť dokopy a pleť potom tak veľmi pekne vyzerá. Je to trošku už drahšie, nie je to lacná záležitosť, to stálo okolo 30-ky, čo ešte akože nie je, že ultra drahé, ale takto a ale odporúčam sa na to pozrieť, je to dobrá značka a plánujem si o tejto značke ešte nejaké iné veci zaobstarať, ale toto ma dostalo a som rada, že som to zaobstarala, pretože niekedy človek to riskne, ale pri korejskej kozmetike som zvyknutá, že aj keď niekedy risknem, kúpim nejakú značku, ktorú som nikdy predtým nevidela, nič som neskúšala, kúpim to na blind, ja sa nebojím proste zaplatiť aj 30 eur za neznámu značku, pretože ja Korejcom verím a naozaj ma nikdy nesklamali a toto je ďalší dôkaz tohto. A ja vám tu ukážem ďalší produkt od značky Neo Gen. To som objavila teraz nedávno a je to konkrétne Daylight Protection Sunscreen SPF 50P a trojpúskové. Veľmi ľahké, veľmi vodičkové, vôbec to nevadí na pleti. Dúfam, že o pár mesiacov nezistia to isté, ako zistili pri purite, že to nemá takéto vysoké SPF-ko, pretože ma porazí, pretože toto je také úžasné na tej pleť. Používam ho dennodenne a normálne sa teším na ňo, lebo keď sa dám tú emulziu, tak tá emulzia je ľahká a potom si dám toto. Čiže keď máte radšej také ľahšie produkty a poviete si, že a nechcem si dať SPF-ko, pretože dám si krém, to je už ťažké, SPF-ko bude ešte ťažké, tak naozaj odporúčam, napríklad si kúpte emulziu alebo lotion namiesto krému, čo je ľahké a potom si kúpte nejaký korejský ľahký krém a naozaj nebudete cítiť, že by ste mali veľa vrstiev na pleti, nebudete vám to vôbec vadiť a ani to nebudete vnímať. A to SPF-ko spĺňa všetko, čo chcem. Od SPF-ka to je dokonca ešte aj pre citlivú pleť, je tu For Sensitive Skin Plus, takže super, nedraždí mi pleť, ale takou SPF-ko mi nikde nedraždilo pleť. Tak, a týmto SPF-kom ukončím moju top 10 z korejskej kozmetiky. Dúfam, že som vám tu dala nejaký dobrý tip. Kľudne mi dajte vy tip na nejaký váš milovaný produkt z korejskej kozmetiky a my sa vidíme budúci týždeň. Ahojte!